Výroba sviečok z včelých voskových plátov, tzv. Medzistienok, je kreatívna činnosť, ktorá je vhodná aj pre deti. Výroba je veľmi jednoduchá, nedochádza pri nej k roztápaniu vosku na sporáku a teda nehrozí riziko, že by sa deti mohli pri práci popáliť horúcim voskom. Na výrobu budeš potrebovať voskové medzistienky, knôt, najlepšie bavlnený metrážny, ktorý si odstrihneš na potrebnú dĺžku, dlhé pravítko, ak chceš sviečky nižšie ako je šírka medzistienky, ostrý zarezávací nožík, formičku, ak chceš pridať ozdobu na sviečky, fén a pevnú drevenú podložku. Voskové pláty sú veľmi krehké. Pred prácou ich treba nahriať fénom, aby zmekli a dali sa pekne tvarovať. Na okraj medzistienky priložíme bavlnený knôt a prstom ho dobre vtlačíme do mäkkého vosku. Na jednom okraji necháme knôt pretrčať a zvyšok knótu odstrihneme. Fénom ešte trošku nahrejeme, aby bol vosk pekne tvárny. Od okraja s knôtom začneme sviečku opatrne stáčať. Sviečku napevno rolujeme a priebežne si kontrolujeme, či máme zarovno okraje. Na záver okraj medzistienky ešte prstom zatlačíme a sviečka je hotová. Ak sa rozhodneme vyrobiť z toho istého plátu nižšiu, ale širšiu sviečku, plát si najskôr ostrým nožíkom prerežeme po dĺžke na polovicu. Zmeriame si šírku plátu a naznačíme si polovicu. Priložíme pravítko a prerežeme. Držíme sa pritom vzoru na medzistienke. Pláty opäť nahrejeme a pokračujeme rovnakým spôsobom ako pri výrobe prvej sviečky. Keďže ideme vyrábať hrubšiu sviečku, priložíme aj druhý plát presne k miestu, kde končí prvý plát. A pokračujeme v stáčaní sviečky. Ak medzi tým druhý plát medzistienky stvrdol, opäť ho nahrejeme fénom, aby sa nám s ním dobre pracovalo a aby sa nelámal. Nadpojíme pláty a pokračujeme v stáčaní. Tu vidíme, že môžeme vyrobiť dve rôzne sviečky z rovnakej medzistienky. A teraz si vyrobíme sviečky s dekoráciou, pretože takéto tvorenie bude deti určite baviť. Postupujeme rovnako ako pri výrobe druhej sviečky. Na koniec druhého plátu vykrojíme s vykrajovacou formičkou ľubovoľný vzor. Tento plát začneme stáčať z kraja, kde nie je vykrojený vzor. A na konci nám vznikne takýto plastický vzor. Na záver ti ukážeme, ako si vyrobíš konickú sviečku. Medzistienku prerežeme po uhlopriečke. Na širší okraj pritlačíme knôt. Nahrejeme fénom. Pri stáčaní sa zameriame na spodný okraj sviečky, aby bol zarovno. Spodnú stranu sviečky môžeme prstom zatlačiť a zarovnať, aby sviečka pekne stála. Sviečka je hotová. A keďže tu máme vykrojenú hviezdičku, môžeme ju použiť ako plastickú dekoráciu na vybranú sviečku. Stačí ju len nahriať fénom, aby zmekla
a potom pritlačiť na sviečku. Ak by sme vykrajovali viacero ozdôb a zostali by nám pláty s vykrojenými vzormi, môžeme tieto pláty roztopiť na sporáku vo vodnom kúpeli a vyrobiť si z nich napríklad čajové sviečky. Takže tu vidíš rôzne variácie sviečok vyrobených z včelích medzistienok. Takéto tvorenie bude určite voňavou zábavou nielen pre deti.